Tak toto by sa dalo povedať, že je to taký rituál a povery. Rituál a povery, to je skoro jedno, však italianská poznáme. Skupina hudobná. Ja napríklad, ja som mimoriadne poverčivá, Eňa to môže dosvedčiť, že má to áno. A mňa to samú otravuje, ale napríklad, keď vidím červenovlaseho, tak si trikrát naplujem do rukava a potom mám... Nie, pri tebe sa mi to nestalo. Tak, ale potom mám celý deň šťastie, keď takého človeka stretnem, hoci riskujem, lebo je pravidlo, že ten človek, keď chceš mať už dokonale šťastie, ťa musí pritom vidieť. Takže ma ponaháňali toľky červený, že vôbec tu som je zázrak. No a stalo sa, že sa mi narodil červenovlasý vnuk. Tak mi a môj muž povedal, vidíš, za to plutie ťa Pán Boh potrestal. Hovorím, nie, to je pre mňa obrovské šťastie. Tak jediný problém, ktorý mám, že mám neustále mokrý rukav.